Kriste Ježišu, túto ľubozvučnú južanskú slovenčinu, jak si už veky vekov poznám, Michal, štipni ma, už je vidíš, ak to stojí sám, Béla charakter Bugár. A čo vy tu? Dobrý. Domyšli na lacný benzín, čo? Prepočítavače drobné po 30 rokoch v politike? Však ste si museli dať čo nahrábať, nie? Ty čo si drzí, sa nevieš správať? Však to je Béla a Sebastián, Béla Bugár, osobne, sa chovaj. Dobrý večer. Vy si ma mýlite s niekým. No nemyslím si, pán Bugár, bugi, čo to bolo s tými pozemkami pod R7, nie? Tam ste sa navalili, asta pasta. Zas, vidíte, stačí, keď Matoviš niečo povie. V tom momente každý tomu verí. Pred vyznačením, to znamená pred trasovaním, vyznačením cesty R7, som kúpil 10 rokov predtým, pred tom udalosťou, 10 rokov od príbuzného, to je poľnohospodársky pozemok. Na čo ste tušili? No. Na čo ste museli riešiť? Som... Pozrite sa, boli ste 30 keby rokov. Keby som tušil, tak kúpim viac. Dobre, áno, áno, tak už ste práve nemali na to. Dobre, 30 rokov v politike, 4 vlády ste zažili, však ste sa museli volať, čo už nahrábať, nie? Sa vám dačo poprile po balvo na prsty. Neviem, o čom hovoríte. No áno, samozrejme, základná poučka politika. Zatlkať. Tancuj, vykrúcaj sa.